den, milí čtenáři stránek PetrInsider.com. Máme tu pro vás mimořádné sdělení o utajovaných skutečnostech. Po našem posledním vysílání jste mi zaplavili e-mailovou schránku dotazy na výskyt armády supervojáků v tajných podzemních základnách na území České a Slovenské republiky. Zdravím i tebe, Peter. Zdravím aj ja teba aj všetkých poslucháčov tohto rozhovoru a či stránok PetrInsider.com, čitateľov samozrejme. Peter, proč je Česká a Slovenská republika důvodem zájmu světa? Teď momentálně. Je to z toho dôvodu, respektíve tento záujem nastal z toho dôvodu, že sa do Česka a na Slovensko presunuli všetky dôležité energetické a informačné, podotýkam, astrálne centrá. Mhm. Toto sú veci, ktoré tu predtým neboli. Hej? Respektíve boli, ale ani nie zďaleka v takej miere, v akej sú tu v súčasnosti. Hej? Preto naozaj by sa dalo povedať, že Česko a Slovensko je, tak v prenesenom význame, je to srdce sveta. Mhm. Hej? Nie ako niekto povie, keď žijú ľudia na Slovensku alebo v Čechách, že tu je to diera sveta, tu sa nič nerobí, tu pre ľudí nedá sa zarobiť a neviem čo. Ono je to o tom, že život v Čechách a na Slovensku nie je jednoduchý. Mhm. A ja si to ako človek, ktorý dlhé roky, však 28,5 roka žije v zahraničí, ja si to uvedomujem. Ale realita je taká, že práve tento komplikovaný život sa vyvažuje, teda komplikovaný, čo sa týka materiálnych vecí a systému, v ktorom ľudia žijú, sa vyvažuje týmito inými vecami. Mhm. A to si s najväčšou pravdepodobnosťou ani ľudia asi neuvedomujú. Takže je to vlastně takový dar, který si neuvědomujeme, jo? Ja by som to takto interpretoval. Pretože ľudia sa strašne pozerajú, strašne sa zameriavajú na materiálne veci a neuvedomujú si, čo všetko vlastne majú. A oni by si to začali uvedomovať až vtedy, keby to stratili. Rozumím. Peter, kdo jsou supervojáci a pro koho operují? Kdo a co jsou supervojáci? No, skôr ako kto by som tam dal, že čo sú supervojáci, lebo to sú humanoidi, čiže klasická stavba tela, trup, nohy, ruky, krk, hlava. Typická forma humanoidnej, teda typický tvar humanoidnej formy existencie. Sú to v podstate bioroboti, keď sa to tak dá nazvať, ktorí sú vyrábaní veľkými svetovými korporáciami. Hej? Že prečo vyrábaný? Lebo tam vlastne nastane oplodnenie in vitro, to znamená v skúmavke. A potom sa oplodnené vajíčko vloží. V minulosti to bolo do tela matky, lebo to už je dneska zastaraná metóda, ani technicky by to nešlo proste zohnať toľko žien. Mhm. Tak sa vloží do špeciálneho inkubátora, no a kde sú mu dodávané živiny a nazvem to niečo ako technická simulácia tehotenstva neprebieha 9 mesiacov, ale 9 dní. Potom vlastne vznikne teda zasa po technickej simulácii pôrodu vyňatia proste toho malého už dieťaťa vonku. Nerastie štandardne
ale rastie do veku 21 rokov fyzického života, kedy je človek fyzicky dospelý, hej, tak toto zoberme. A nerastie 21 rokov, ale 21 dní. 21 rokov prebehne v procese za 21 dní. Hej. Čiže preto sa tomu hovorí, že to sú 30-kári. Preto ako 30-kári, že za 30 dní proste 21 plus 9 dokopy je to 30 dní. A tí supervojaci sú pripravení na boj. No a čo je dôležité povedať, že za tých teda po tých 21 dňoch, keď dovršia 21 rokov veku života, prestanú fyzicky starnúť. A jakou mají životnost? No v podstate neobmedzenú. Niekoľko 100 rokov. Nehovorím, že sa nedajú zabiť, ale je to veľmi ťažké. Rozumím, no. Štandardnými spôsobmi sa nedajú zabiť, že proste ako postrieľať alebo spáliť, alebo ja neviem, veď oni v podstate aj do vysoko zamorených prostredí nejakými chemickými, biologickými zbraňami alebo do oblasti, kde je vysoká radiácia, im to nerobí ako problém tam putovať a operovať v tých oblastiach. Hej? Petr, doposud jsme byli zvyklí na závody ve zbrojení, jako výroby atomových bomb a podobně. Teď mám pocit, že jsou to závody ve výrobě právě tady těch supervojáků. Takže vyplývá otázka, kdo a proč je vyrobil a za jakým účelem. No to je dobrá otázka. Teda najprv tá poznámka o výrobe supervojakov, teda o závode vo výrobe supervojakov, tá bola trefná a správna, a supervojakov operujúcich, teda zatiaľ v spiacom móde, čiže ešte neoperujú, ale nachádzajúcich sa v Česku a na Slovensku, tých vyrobili takto dcérske firmy jednej megakorporácie MSL, čiže Monarch Solutions Limited, ktorá vlastne ako tá firma sama o sebe oficiálne neexistuje, ale je to vlastne matka, teda materská firma veľkého počtu firiem, ktoré sú cez takéto všelijaké zložité vlastnícke vzťahy sú vlastne prepojené so spomínaným monarchom a je to najväčší dodávateľ, teda kontraktor pre americké ministerstvo obrany, ktoré vlastne oficiálne si priznáva rozpočet niekde na hranici 700-800 miliard dolárov ročne, sa bavím, hej. Pekne. Ale, no áno, ale to je jedna stránka veci. Druhá stránka veci práve vďaka, respektíve kvôli, neviem, nech si to každý interpretuje ako chce, na základe, skrátka dobre, na základe týchto všelijakých utajovaných projektov je ten rozpočet reálne oproti spomínaným sumám reálne 4 až 6 násobne väčší. Hej. To sú šialené pálky, šialené sumy. Hej. Toto keby Američania, ktorí poctivo zarábajú a platia zo všetkého dane, keby toto vedeli, tak ja neviem, čo by s tou vládou urobili. Tomu rozumiem. No len zasa to je iná, lebo takto. Oni sú v nejakom zmluvnom vzťahu s americkou federálnou vládou, ale v skutočnosti, lebo treba sa baviť nie o nejakých povrchnostiach, ale o skutočno. Nie, že povrchnosti, ale malichernosti,
neboli skutočnosťou, ale treba sa zahryznúť do jadra problému. A tým je fakt, že Monarch je vlastne len, alebo sú proste táto korporácia je vlastne len, to sú bábky Nordikov, čo sú vlastne skrížené mimozemské rasy, žijúce na póloch našej planéty. To je dôležité povedať pri tomto. Jakou roli v této celé mašinérii hrají takzvané královny matky, Peter? To znamená původní typy těchto supervojáků. No áno, to sú, lebo takto. Veľmi rýchlo sa prišlo na to, že supervojaci nie sú vhodní zastávať vyššie funkcie. Proste mali určité problémy. Hej? A preto sa to vyselektovalo, že supervojaci a supervojačky v tie staršie generácie. A tie staršie generácie, že v čom sa odlišujú od dnešných tých tzv. Rýchlo kvasov. Úplne seriózne. Došlo k umelému oplodneniu. Oplodnené vajíčko sa vložilo do tela matky. Prebehlo 9-mesačné tehotenstvo, 8-9 mesačné, to je jedno, alebo 7 až 9, to je nepodstatné. Ale väčšinou sa tlačilo na to, aby to bolo plných 9 mesiacov. Väčšinou. 20 zase narodilo sa malé bábo, čiže malé dievčatko, lebo sa bavíme o osobách, ktoré sú z ľudského pohľadu ženského pohlavia, hej? To je základ. No, a teraz rástli do veku 21 rokov, kedy sa ich fyzické starnutie zastavilo. A teraz, že v čom sú oni výnimočné? Oni sú v podstate akési detašované velenie Nordikov, detašované veliace pracoviská, strediska. Ich je na Zemi zhruba 7300. Ich počet počíta sa tak, že je 7300. 7200, 300, tak nejak. No a oni majú medzi sebou nejaký soulnet, čiže proste ako duševnú, alebo mennet, hej, tak tomu hovoria. Duševnú alebo mentálnu sieť, hej. Čiže oni sú navzájom prepojené, istia sa, a keďže majú nulové EQ, čiže emocionálny kvocient, pretože sú veľmi inteligentné po väčšine, i keď častokrát môžu trpieť poruchami ako dysgrafia, dyslexia, dyskalkúlia a podobné veci, čiže ale majú problémy so správnym čítaním, písaním, alebo dokážu počítať strašne komplikované príklady, ale základné počty, čiže sčítanie, odčítanie, násobenie, delenie im robí problémy bez kalkulačky. To je taký jeden z celkom spoľahlivých poznávacích znakov. No a oni majú EQ, čiže emočný kvocient, schopnosť empatie a cítenia, prejavovania citov, ale majú ho to tzv. Strojové EQ. To znamená naučené vzorce správania. Ono je to tak, že supervojak každý jeden má nejaké... Pozor, on to neprežil, ale má v spomienkach zakorenené určité traumatizujúce zážitky,
ktoré, to je jedno, že sa nestali, ale proste on to má tak zafixované, že toto sa stalo. A tieto kráľovné matky tam vystupujú ako akési, ako alma mater, matka živiteľka, matka spasiteľka, hej? Jasne. Čiže proste tam je také emočné puto, že proste to sa nedá ani diskutovať o tom. Hej? Tá naprostá vernosť a naprostá oddanosť. Hej? O to ide. Ešte by možno bolo dobré povedať, že v podstate, lebo pred chvíľou sa ako padla taká poznámka, že supervojaci a monarch a nordici, že to je vlastne nacistická ideológia. To treba povedať na rovinu. Hej? To je dosť dôležité povedať. Začíná to trošičku zapadat. Už s tou změnou té německé ústavy nacistická ideologie a podobně, že? No áno, začína to zapadať, pretože toto pôvodne som si myslel, že to poviem inokedy, ale najlepšie je to hovoriť takto až po tých kráľovnách matkách, teda inokedy v zmysle, že to poviem predtým, ale najlepšie to je, aby sa to takto vysvetlilo a potom sa povedalo, za akú agendu hája, za aký tým vlastne kopú, lebo to je... Áno, a nie je to náhoda, že k 1. januáru, k 1. lednu vlastne zmenili Nemci tú ústavu. Takto si, povedzme si na rovinu, nič nie je náhoda. Mhm. Vlastně všechny války vyšly jakoby z německé strany, že jo? A vždycky zatím stály určité entity. No áno, Nordici však, prečo určité entity, treba ich pomenovať. Dobře, ale je to fakt, že ty jsi vlastně v jednom pořadu řekl, že lidská bytost jako taková nemá na to způsobit válku, že ten fanatismus a to všechno, to je vlastně idea implantovaná Nordikama. No takto. Nie len nimi, lebo tak každá skupina si vie sfanatizovať iné národy alebo iné oblasti sveta, ale keď sa bavíme konkrétne o Germánoch a zvlášť o Nemcoch, tak áno. To je z nordickej strany, lebo zase ľudia tak to povedzme, ľudia, ktorí toto počujú, nech si uvedomia, že ľudská rasa zasa nie je taká zlá. Čo je naša chyba, že sme ľahko ovplyvniteľní. My dokážeme seriózne uveriť všelijakým hovadinám vieme uveriť. Hej? Keď je za tým nejaká vízia, hej, že toto dostanete a tamto dostanete a proste neviem aké záležitosti zľava sprava, tak vtedy sú ľudia schopní urobiť naozaj šialené veci. Hej? Je to smutné, ale je to tak, no. Petr, jak se ve světle těchto událostí vyvíjí situace nejen pro střední Evropu, ale pro svět a pro celou lidskou rasu? No, povedzme to na rovinu. Z celého toto vyznieva, ako že sme v jednom veľkom prúseri, hej? Že sme proste v srabe a proste poďme to tu všetci zabaliť a poodchádzajme, zatiahneme rolety a posledný nech zhasne svetlo, hej? Ale, teraz jedno veľmi podstatné ale. Vec sa má tak, že títo supervojaci sú síce v útočnom, ale spiacom móde. To znamená, že by síce zaútočili, ale keďže im nemá kto veliť, nemajú šancu zaútočiť. Pretože toto bolo známe aj o Wehrmachte a ostatných nacistických silových zložkách,
že boli síce veľmi dobre organizovaní, ale bez velenia boli v podstate odstrihnutí. Nevedeli, čo majú robiť. Mhm. Hej? Čiže toto je jedna veľmi pozitívna správa. Druhá veľmi pozitívna správa. Predvčerom sa podarilo zabrániť príchodu velenia týchto supervojakov do Česka včera na Slovensku. Mhm. Čiže situácia je momentálne taká, že majú obrovský počet, ten počet číta momentálne, teda ráta sa zhruba už s 1,5 miliónmi vojakov, ktorí sú nepoužiteľní, lebo tam nevedia prepraviť velenie. To jsou hodně těžký data pro lidi, kteří na to prakticky nejsou připraveni, Peter. Máte historicky nějaký úspěchy, kdy se vám podařilo zabránit nějakým katastrofám? Ale áno, máme. Len počas môjho pôsobenia sa to podarilo 12 krát. Tucet krát. Ja neviem, v 95. asteroid narazil do Zeme a vytvorili sme časovú slučku a ja neviem, keď v 97. keď sa dohadovali dohody, teda vznikali dohody o konci ukončenia testov jadrových zbraní, tak vybuchla zase dá sa povedať nehodou. Príčinou nehody vybuchla Američanom jedna atomovka. To sa takisto na obývanom území, na ich území, to sa takisto podarilo vyriešiť. Čiže takýchto príkladov by bolo veľmi veľa, hej. Takže my si tady žijeme svý životy a vy vlastně opravujete takhle za náma, akorát, že teď máme možnost se k tomu jakoby dostat, že? No keď sa to takto dá povedať, tak áno. Teraz vlastne hovoríme o tom, čo sa vďaka nejakým takýmto našim externým zásahom do situácie nestane. Hej? Aby ľudia mali trošku predstavu, že naozaj činnosť organizácie nie je jednoduchá, že to nie je len taká zbytočná agenda. Tak toto povedzme. Jasně. Tak máme tohle téma vyčerpané, Peter? Myslím, že áno. Tak se s váma loučí Jirka Woodman a přeji vám... A Peter Insider takisto. A přejeme vám pěkný zbytek dne.